Ako sa vám páči dnešná jazda vláčikom Retro Train? Bolo to vynikajúce, bola to pripomienka zašlých čias, zašlej slávy. A ktoré zaujímavé miesta ste navštívili? A navštívili sme Kozarovce, Zlaté Moravce a okolie. Ako sa vám páčila dnešná jazda Retro Trainom? Super. Ako sa vám páčilo v Topolčiankách? Je to tady super, som hrozný rád, že sme sa mohli dať. Prišli by ste ešte niekedy? Určite, hej, ešte. Chceli by ste, aby takéto akcie boli častejšie? Hej, mohli by byť, niečo by bolo aspoň Zlatý Moravce. Tak pre mňa zaujímavá je celá táto trasa. Hlavne kvôli tomu, že sa tu už nejazdí pravidelne osobnou dopravou. Uh-huh. A vlastne nikdy v živote som sa sem nemal šancu pozrieť. Uh-huh. Lebo tým, že nejazdia sem vlaky, tak ani sa sem nejako dostať poriadne. Pre mňa asi najzaujímavejšie miesto bol ten Jelenec, kde vlastne ešte si pamätám, jak sa stavala automobilka na Troveru a tam tá trať bola a teraz vlastne už tá trať neexistuje a je to také ako zaujímavé si tam prejsť do tej koncovej trate.